Dôkazy sú v tomto storočí naozaj dôležité. Ak tvrdíte nejakú myšlienku, ľudia očakávajú dôkazy. Ľudia očakávajú dôkazy v súlade s logikou o vašom tvrdení. Takže musíte ľudí presvedčiť o svojej myšlienke. Racionalita tvrdenia je naozaj dôležitá, zvlášť v súčasnosti. A áno, tento fakt platí aj pre náboženstva, rovnako ako pre islám. A v tomto bode nastupuje spojenie z Risale-i-Nur. Zbierka Risale-i-Nur je jednoducho modernou verziou Koránu. Môžete to nazvať interpretáciou, alebo vysvetlením, alebo komentárom Koránu a islamu, napísaným Bediüzzamanom Saidom Nursim v polovici 20. storočia v Turecku. V skutočnosti existovalo mnoho interpretov Koránu, ale zbierka Risale-i-Nur bola pripravená v súlade s mentalitou tejto doby. Keď čítate túto zbierku, dokážete pochopiť, že všetky základné pravdy viery sú absolútne racionálne. Toto je naozaj dôležité, pretože hodnoty náboženstiev klesajú posledné 2 storočia v dôsledku rozvoja vedy. Počet ateistov a materialistických ľudí sa zvýšil a v súčasnosti to nie je iné, najmä v západnom svete. Ale Bediüzzaman v diele The Resounder Connection dokazuje, že úchvatné objavy vedy o fungovaní vesmíru potvrdzujú a posilňujú pravdy náboženstva. Dokazuje, že zistenia modernej vedy sú kompatibilné so základmi viery v islame. Povedal som, že zistenia modernej vedy sú kompatibilné s islamom. Nepovedal som, že filozofia vedy je kompatibilná s islamom. Tento rozdiel je dôležitý a myslím, že o ňom budeme diskutovať v nasledujúcich videách inša Allah. Ale dôležitý bod je, áno, všetky základy viery v islame sú racionálne, rozumné a kompatibilné s rozumom. A nerozumné, nezmyselné, absurdné je samotné popieranie. Môžete nájsť veľa dôkazov v zbierke Risale-i-Nur o tomto. Čitateľ zbierky Risale-i-Nur to môže jasne vidieť. Tieto knihy dávajú čitateľom dokonalú sebadôveru vo viere proti útokom ateizmu v mene vedy.